Ale nazdar! Kde odkiaľ ta poznám? Odkiaľ ideš? Z Talianska? Z Talianska ideš, nejdeš? No tam oni zistili pušiť. Už je ráno teraz, no. 20 hodín 10 minút večer. Áno. Všetko vybavené. No, skoro. Až na tej tomhle vevačku. Čemu chutí, jak mu chutí, ne? Podľa chuti. Tak. Tak si dá pamäťu zdraví. Pambicu? Zdravíčko on si dá. Jaj, Daško, keď už fúkam 10 rokov pervitín. Vieš asi, čo ide, že? Čo? Však to je jedno. Šelie... Ja 28 rokov, ty. Čo? Tečko? A čo má byť? To je dosť kokot. Silný. Čo má A byť? dával si už pervitín nekedy, ne? Ne? Koľko my sme dobre oddielni? Dobrá, halus. A furt ideš, v pohode? Druhý si myslel, že... Ja mám svoje hovno. Ja svoje, ne? To som ja nepovedal. V pohode, čo ja tež. Nič dosť. Takto To som ja nepovedal. Takto to má byť. Feťaci sa nikdy nebijú, jak sa poví. Iba na jebanci prijebaní. To som ja nepovedal. Čo ja nič nehovorím. No. 28 rokov to je dosť. Aktum svanci. No, si to Čo ešte 30 dáš, ne? Koľko máš rokov? Koľko máš? Víš koľko? 44, 46 rokov. A čo ti jebe, už teda tu bil hlavu. A ty máš jakú Dick Gadžovskú a ty máš makovú Dick Cigánsku. Koľko máš? 36. 36? To ten dovolen asi tak zestarne, že? Však určite ja na pečku budem ináč vyzerať za chvíľku. Čo? Ja mám 27 rokov, 10 rokov fúkam pervitín. Čo? Pervitín fúkam 10 rokov, vieš čo je to, ne? No, nevím, ja to poznám. No, nevíš. Drogy biele. No, a čo? A ty máš to lepšie, ne? Čo vidíš tam, v okolí? A čo vidíš? Ja? Nič, ja som pozbudený. Taký adrenalín. No, teda. Aj ty asi, že? No. Vieš, koľko presne? 10 hodín večer. No. Kam ideš? Do parku. Tam je najlepšie v parku. Pekné sluníčko svítilo. Solopiko asi idem. Jako? Solopiko. Solopiko, ja idem solopiko. Není umený. Ahoj. Na Linťanskej Máš. koleso či bardo, čo? Čo Koleso? máš tu na ruku? Ne, tam máš handričku, ja nechcem to len držať. Jaj, ale... A čo držíš? Smrdíš tou lenou. Ne. Jaj, ty držíš čo? Ja smrdím pikom, ty smrdíš tou lenou. Jaj, dobro, máš pravdu, no. A je to tak na rovinu. A nie je to tak? Je tak. Tu si vyhom, koľko dá hýbaj spať?